páni, dovolte mi, aby som vám aj ja vás srdečne pozdravila. Poďakovala sa Základnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska, ktorá dnes pripravila pre vás program spojený so zapálením druhej adventnej sviečky, ktorá je sviečkou betlehemskou, nesie názov Mier. Určite si všetci vážime, že žijeme v mieri, čo teda nie je samozrejme úplne pre každého na našej planete. Dnes sa teším aj z toho, že prijal pozvanie evanjelických spevokov. Ďakujem im veľmi pekne, že takýmto spôsobom sa pripojili a svojim programom určite umocnia slávnostnú atmosféru dnešného dňa. Samozrejme, Vianoce sú významný medzník života každého človeka, najmä u kresťanov. Preto aj my vraciame sa tradíciám a zvykom, ktoré boli tu, v tejto Uhrovskej doline. Preto aj folklórny súbor Uhrovčan pod vedením Helenky Beštovej a harmonikára Mirka Kušniera pripravili taký program, ktorý chceme nejak tak naviazať a spomenúť na tie tradície našich predkov. Nech k našim milým cestu zaviatu vyznačia v snehu stopy návratu. Vianočný stromček nech nám zarodí, nech stôl je štedrý ako na hody a našich dušiach dobrá pohoda, nech v jasličkách to dieťa pohojdá. Začiatok decembra znamená začiatok pôstneho obdobia, to znamená pokánia a pokoja, ktorý sa dodnes nazýva adventom. Ľudia sa pripravovali na príchod spasiteľa, ozdobovali si adventné vence a knane dávali sviečky, symbol svetla. 21. decembra na Tomáša chodilo sa vinšovať zdravie, šťastie, Božie požehnanie, úrodu a dobré vlastnosti. Deti chodili s oceľou a vinšovali. Doniesli sme ocele, aby ste mali hrnce celé, aby sa vám reťaze netrhali, kolesa nelámali. Koľko máte lyžičiek, aby ste mali toľko teličiek, a aby ste boli veselí, ako v nebi anieli. Posledný týždeň pred Vianocami roznášali mali chlapci školáci po domoch oplatky, ktoré piekol rektor.
dostávali za ne pár grošov a rektorovi odmenu. Nie len čas Vianoc, ale aj advent, treba žiť v pokoji a pohode. Atmosféra v rodinách a domčekoch pod rokošom bývala na štedrovečerný deň čarovná. Domčeky zapadnuté snehom, ľudia chodili po vyšliapaných chodníčkoch a vyžovali si veľa šťastia, zdravia, požehnania. Vinšujem vám, aby ste boli zdraví, veselí, ako v nebi anieli, aby ste mali v komore hojnosť, v tvore svornosť, na detách lásku a v komore svornosť. Aby ste mali na poli veľa úrody, aby šiel kosec za koscom, hrabačka za hrabačkou, aby bol snop na snope, aby šiel voz za vozom, aby vám doviezol všetko do stodoly, aby doňho chová letela a myšľam oči vyďubala. Ďakujeme. Na tvoje zdravíčko, všetci si mi dám. Nech ťa Pán Boh živí. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme pani Gazdina aj pán Gazdičko. A teraz sa pekne oblečte a ideme zavinšovať túto susedom. Poďme. Preto dvere všetko dobré vám prajeme. Hej sa, obsa sa, hej sa, obsa sa, všetko dobré vám prajeme. Šťastného pozdravia na detičkách potešenia. Hej sa, obsa sa, hej sa, obsa sa, na detičkách. Vítajte u nás, no pekne ste to zaspievali, pekne. Prajeme vám šťastia a zdravia, aby vám húsky pochovaté dobre rástli, zlaté barady s rozkrútenými rohami a kone so štyrmi podkovami. Aby ste bodali stroma kľúhami, dobre, ďakujeme. Stroma a zvona. A jediný je astrom jedným, ale poriadne. Ďakujem.
dať. No nie, tak je zima. Voľa čo vám dáme, voľa čo dáme. My vám prajeme šťastia, zdravia, velice. Aby ste mali v posteli samé ploštice. Aby vás ráno budili, aby ste všetko ráno stihli porobiť. My stíhame, budeme stíhať. A ja vám vyšujem a prajem veľa zdaru mládencom Maru, čižmárom Sáru, rubačom Sochor, starým dievkám, nech už dajú muži pokoj, poltníkom Ladvicu, dobrú cajchovnicu, pekárom múky, volárom drúky, učiteľom školy, gazdom dvory, kupcom sklepy, mládcom cepy, zbojníkom zlata, cestárom blata, robotníkom robotu, žobrákom žobrotu, vojákom chleba, na čo im iné treba? No a teraz ma aj ponúknu. Ja vám prajem, čo si rozprával. Ale ja ešte nehráte malý kudera a prázdneho. A zo sa všetkého dobre. Ojojoj, ale ste nám to vy pekne zavýšovali. Museli ste sa to dobre dlho učiť, keď ste takto povedali. No počkajte, voľa čo vám idem vás zobrať. A viete čo? Keď chodili cigáni pod okna vinčovať, tak rozprávali, ako im kde dávali. Žitná pele, radiša tukele, závada obstojno, šimná mizerno a uhrovec. Tuto nám chleba nedali. Čo si to povedal? On sa vážil, že sme vám chleba nedali? No čo si to? No počkaj, narovne do nás nedostaneš nič. To si poláč, není chleba. Nič nedostanete. Tuto nám chleba nedali. Povedali, že nemali. Radujme sa. Radujme sa, veselme sa, čo nám dajú, podielme sa. Dobro na zdravie. Čas rado, že ste mi si dívali. Čas rado. Maj Boh šťastia tejto zemi, všetkým ľuďom je. Hajdom, hajdom, tidlidom, hajdom, hajdom.
dom tidli dom, ajdom ajdom tidli dom, ajdom ajdom tidli dom. Aniel sa im ukázal, do Betlehema im skázal. Aniel sa im ukázal, do Betlehema im skázal. Ajdom ajdom tidli dom, ajdom ajdom tidli dom, ajdom ajdom tidli dom, ajdom ajdom tidli dom. Sveta noć,